ideme rozbehnúť Rím maratón. A ideme na to. Avec le sourire sur les lèvres. Let's go! Prvá šestina za mnou na 7. kilometri a chcem ísť tak na 4 hodiny 10, ale idem trošku rýchlejšie, ale tak zhruba na tie 4 hodiny uvidíme, jak to bude po polmaratóne. Zatiaľ sa beží dobre. 14. kilometr a ja mám prvú tretinu za sebou, takže ešte dve. Zatiaľ to ide dobre. Stále idem tak od 4 hodiny. Trošku z atmosféry na 14. A vidíme sa na polmaratóne. Som na polmaratóniku, tempo priemerné je zhruba 5:37, takže držím sa, polka teda za mnou, tak sa v ďalšej tretine ozvem na 28. Let's go! 28. kilometr, posledná tretina predo mnou, 5:37, priemerku stále, takže ešte jedna tretina ma čaká. Únava začína naberať grády, tak uvidíme, kedy ma začne opúšťať hlava. Posledná šestina maratónu, takže mám pred sebou posledných 7 km a bežím 3 hodiny 16, to znamená, že mám nejakých 44 minút na 7 km, aby som to dal po 4 hodiny. To vyzerá to, že to padne, ne? Čo myslíte? Ja myslím, že áno. Tak, idem to skúsiť. Malinké stúpanie do kopca, ale ja už mám maratón hotový a mám ešte minútu dobehnúť do cieľa. Snáď sa to podarí po 4 hodiny teda zdolať aj trať. Je to tam 3:59:50 zdolaná trať. Trať mala 42,6 km. Cieľ zdolaný. Ďakujem. Medailička je akože fakt mega.